privítať a otvoriť tento náš už 13. ročník Dňa sídliska. Sme veľmi radi, že aj počasie nám praje, že situácia už je konečne taká, že znovu sa môžeme stretnúť a znovu môžeme spolu robiť takéto krásne podujatie. Vlastne len jeden rok sa nám nepodarilo kvôli pandémii a zlej situácii, ale táto tradícia pokračuje ďalej od roku 2009 a darí sa nám občianskej iniciatíve, občianskému centru OKO v spolupráci s našou základnou školou Námestie mládeže, s centrom komunitného organizovania a za pomoci aj našich poslancov, aj mesta Zvolen pokračovať ďalej. Dovolím si povedať takto, keď sme v roku 2009 s kolegyňou Ivetou Rybárovou, nevidím je, tu je určite niekde, prišli s myšlienkom organizovať komunitný festival a nazvali sme ho Deň sídliska. Oslovili sme našu školu a nevedeli sme vlastne, do čoho ideme, len sme mali veľké želanie, že robiť niečo pre naše sídlisko, ale spolu so obyvateľmi sídliska, spolu so žiakmi našej školy, aby sa všetci aktívne zapojili. A nemalo to taký pevný scenár, ani bola to len pevná a idea a vízia, že čo to má byť, aký odkaz to má mať a malo nám to pomôcť budovať túto našu sídliskovú veľkú rodinu. A každý rok je ten deň sídliska trošku iný, rastieme, rozvíjame sa za pomoci, za podpory vás všetkých. Určite veľmi chcem poďakovať aj našim poslancom za sídlisko Západ, lebo nás podporujú nielen organizačné, sponzorské, finančné a stoja pri nás. Potom poprosím, aby sa aj oni prihovorili, ale aj mesto Zvolen už to vníma ako svoju akciu, ako spôsob, ako podporiť sídliskových ľudí a najväčšie zvolenské sídlisko. Sme veľmi vďační, že dneska je tu s nami aj náš pán viceprimátor, ktorého teraz poprosím, aby nám slávnostné o chvíľku aj otvoril toto podujatie. A sme nesmierne hrdí, že môžeme spolu s vami robiť takéto krásne podujatie. Tento rok vlastne nám to takto vyšlo termínovo, dátumovo, že táto krásna akcia je vlastne začiatok ďalšej veľkej akcii, ktorá sa volá Týždeň občianskej participácie. A tiež už má niekoľkoročnú tradíciu, takže Centrum komunitného organizovania nás tak tiež podporilo. Je tu aj riaditeľ Centra komunitného organizovania, pán Maroš Chmelík. A tak tiež ďakujeme za podporu, keď by nám netoleroval, že vlastne stovky hodín venujeme organizovaniu takýchto podujatí, tak to by sa nedalo aj bez aktívnej pomoci a spolupráce ostatných kolegovcov z našej organizácie, takže dneska máme aj ďalšiu veľkú oslavu, lebo tu máme jubilanta okrúhleho, naša základná škola, prepáčte, že stále hovorím naša, neoslovujem, že je základná škola Námestie mládeže, takto by sa to patrilo, ale my stále, keď hovoríme naša škola, pri oficiálnych príhovoroch by sa nemalo byť veľmi osobný, ale my nedokážeme nebyť osobný, lebo naša škola je príkladom toho, ako by mala každá škola fungovať, nie len sídliskové školy, ale od prvej chvíle, ako Centrum komunitného organizovania začalo so svojimi aktivitami, či skrz občiansku iniciatívu, organizovanie podujatí, občianske centrum OKO, naša škola vždy stála pri nás, vždy sa aktívne zapájala, vždy prichádzala s nápadmi, ako tieto aktivity ešte lepšie robiť. Dokonca aj naše občianske centrum OKO sídli budovy našej školy a my našu školu pravidelne používame ako príklad dobrej praxe, keď aj v zahraničí hovoríme, ako to má byť, tak hovoríme, má sa to robiť tak, ako to robí naša škola. Takže naša škola, dámy a páni,
teraz oslavuje 30. narodeniny, takže prajeme všetko najlepšie. Je tu pani riaditeľka, magistra Ľubka Tomčíková. Tento rok teda má krásne šaty, nie má červené tričko občianskej iniciatívy, ináč je aj aktívnou členkou našeho združenia. Takže, Iveta, môžem te poprosiť. V našej škole všetkým zamestnancom, pedagogickým, nepedagogickým, ďakujeme veľmi pekne za všetko, čo robíte pre obyvateľov sídliska a pre nás všetkých. Všetko najlepšie do ďalších rokov. Milí hostia, vážení prítomní, začneme možno trošku nestradične. O chvíľku bude mať otvárací príhovor pán viceprimátor Vládko Lupták, ale keď už Saňa pripomenula, že tu naozaj máme jubilanta, dovolte mi a pán viceprimátor určite nebudete proti, keď začnem touto kyticou pre Ľubku Tomčíkovú, ktorá bola členom občianskej iniciatívy v časoch, keď toto námestičko ešte nebolo ani vydláždené. Ľudia, to je história komunitného organizovania na tomto sídlisku. My sme na takýchto ľudí, ako je ona, veľmi hrdá a sme šťastní, že v tejto funkcii oslavuje 30. výročie školy. Kto iný by si to nezaslúžil viac ako ona? Vítame všetkých žiakov, bývalých, súčasných, aj tých budúcich. Nech sa vám na našom sídlisku, v našej komunite žije, študuje a aj teší zo života ďalšie desiatky rokov. Pani riaditeľka, všetka česť a ďakujem. Prekvapená, vždy skromná, nečakala. Ja ešte takto, že s dovolením, že poprosím pána viceprimátora, aby nám teda slávnostne otvoril 13. ročník dňa sídliska a potom ešte mi neodíte, poprosím ešte, keď vás tu máme, aj našich poslancov, aby povedali pár slov. Ďakujem krásne. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni, vážení obyvateľia sídliska Západ, ale aj hostia. Chcel by som vás pozdraviť v mene primátorky mesta a ospravedlniť ju, lebo sa dneska nemohla zúčastniť, ale aj v mene svojom. Veľmi rád som, že som sa opäť mohol s vami stretnúť a nie len pri tejto príležitosti, ale o to viac, že som na tomto sídlisku aj býval niekoľko rokov, tak sa tu cítim, ako keby som tu bol doma. A veľmi rád sa s vami stretávam. Som rád, že táto tradícia Dní sídliska sa už uskutočňuje 13. rok, že si robíte zábavu sami pre seba, že spolupracujete so školou, s nadáciou Oko a vlastne, že nájdete cestu k sebe a že sa takto krásne spájate. To ma veľmi teší a teším sa na ďalšie ročníky, že sa spolu uvidíme. A prajem vám dneska príjemnú zábavu, veľa dobrých zážitkov a týmto otváram Deň sídliska Západ. Ďakujeme krásne. Naša pani primátorka, pani Lenka Balkovičová je odcestovaná, je v zahraničí, takže preto sa dneska nemohla zúčastniť. Veľmi pekne ďakujeme pán viceprimátor za otvorenie a príhovor a ako som povedala, veľmi pekne ďakujeme aj za podporu mesta Zvolen. Nie len pri dní sídliska, ale aj pri organizovaní našich ostatných aktivít. Pani riaditeľka, chceš sa prihovoriť? Vážený pán viceprimátor, vážená pani vedúca odboru školstva, vážení poslanci, milí naši hostia, veľmi sa teším, že vás môžem pozdraviť a privítať v mene našich zamestnancov školy aj žiakov na Dni sídliska, ktorý je zároveň aj oslavou nášho výročia školy. Netreba už hádam veľa hovoriť, lebo naše deti sú netrpezlivé, čakajú na to, kedy vystúpia v programe a pozdravia vás takýmto spôsobom. Ale chcem sa naozaj veľmi pekne poďakovať našim spolupracovníkom, zriaďovateľovi našej školy, takže ak dovolíte pár takých oficiálnych slov. Takže v prvom rade ďakujem mestu Zvolen za podporu našej školy a my teda budeme rozdávať také symbolické ďakovné kytičky. Ďakujem pani vedúcej odboru školstva,
môžeš odovzdať za to, že vždy nás podporuje a že vždy nachádzame u nej podporu. Ďakujem aj poslancom, tak jedného v strede si vyberieme. Chcem sa veľmi pekne poďakovať výboru rodičovského združenia pani Marcele Jančatovej, ktorá už celé roky zastupuje vás, rodičov, a významne pomáha škole pri všetkých aktivitách. No a samozrejme, tento deň by sme neorganizovali bez CKO, bez občianskej iniciatívy, a preto takú symbolickú kytičku ešte aj Sáňa pre teba. Veľmi si vážim, že ste prijali pozvanie na toto naše podujatie, aj keď možno v takých netradičných podmienkach. Budete v slnečných lúčoch, ktoré neviem, či vám budú stále príjemné počas tohto programu, ale my chceme byť otvorení tejto našej komunite, sídlisku Zvolen Západ, rodičovskej verejnosti, ktorí nás prichádzajú podporiť, prejaviť nás svoju priazeň počas všetkých našich akcií. Veľmi si vážim, že prijali pozvanie naši kolegovia, ktorí u nás pôsobili za tých 30 rokov. Je to príjemné stretnúť sa s vami, je príjemné vás opäť vidieť, lebo ste súčasťou histórie tejto školy. Takže na úvod aspoň toľko. Teším sa, že prežijeme spolu pekný a príjemný deň. Dobrý deň, pani riaditeľka. Veľmi krásne slova. Ja keď som sa sem prisťahoval na toto sídlisko, hľadil som na tento smer a videl som len lúku. Nakoniec som nevedel ani, čo sa čaká, ale nakoniec tu vyrástla najväčšia škola vo Zvolene, do ktorej mi chodili obidve deti. A čo popriať? Popriať škole toľko, aby mala veľa žiakov, aspoň toľko, ako keď môj starší bol prvák, bolo 14 prvých tried, alebo môj mladší, keď ich bolo 10. Učiteľom, aby mali dobré vybavenie poslušných žiakov. Žiakov zase, aby mali vnímavých učiteľov. A aby štát dal toľko peňazí, aby jedným aj druhým bolo dobré, aby ten vyučovací proces sa skvalitňoval, aby sa to rozvíjalo, aby náš národ múdrel a deti boli múdrejšie, šikovnejšie. A vám veľa trpezlivosti. A do záveru tohto školského roku ešte veľa síl. Ja ešte chcem poprosiť, využijem, že tu s nami aj pani vedúca odboru školstva. Je to pre mňa tiež taký nezvyk, že oslovovať Zuzku Almaši Koreňovú takto oficiálne a formálne, lebo je to tiež tvorivý, kreatívny človek, ktorý nevie povedať nie vždy, keď poprosíme o pomoc, o podporu, o dobré nápady, myšlienky a podporu dobrých nápadov je s nami a pri nás. Takže poprosím, Zuzka, ak môžeš dať, čo je ti. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si vážim za pozvanie na túto udalosť. Ani som si neuvedomila, že je to už naozaj 30 rokov, keď ja som, a už ani neviem prečo, prišla na toto sídlisko a ja som tu zablúdila. Doslova som tu zablúdila, až som chytila paniku, že ako sa dostanem a kde je východ z tohto znova vznikajúceho vtedy sídliska. Až som prišla pred túto budovu a povedala som si, že wow, že dovtedy som žila v presvedčení, že 7. základná škola, teraz Alexiho, že bola najväčšia vo Zvolene, kam som ja chodila, lebo tak nám to hovorili. Ale keď som zastala tu pred touto budovou, tak som si uvedomila, že 7. nie je najväčšia škola, ale 9. V tomto čase 9. A názov tohto námestia, že námestie mládeže, úplne korešponduje s tým, čo vy tu dorábate. Aj v rámci dní sídliska, aj v rámci školských aktivít, pretože tá škola naozaj žije mládežou.
Ja sa celý život v podstate riadím takým svojim presvedčením, že nikdy nie je neskoro na šťastné detstvo. Takže užívajte si aj vy dnes, dospelí, to šťastné detstvo so svojimi deťmi. Čo najdlhšie, čo najviac rokov. Aj želám tejto škole, aby mala šťastných učiteľov, šťastné deti, šťastných rodičov a aby sa vám všetkým darilo zdraví. Ďakujeme pani vedúcej a sľubujem naozaj, že už nebudeme dlho, dajte nám ešte 5 minút. Sľubila som aj našim poslancom zo sídlisko Západ, teda, že sa môžu prihovoriť, pozdraviť vás. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme za podporu, ktorú nám dávate, aj organizačné, aj finančné, aj, ako som povedala, niektorí z vás veru, aj sponzorský. Niektorí od rána však krásne nosili aj lavice, pripravovali s nami toto. A naša predstava je, že to tak má byť, že poslanci nemajú byť len ľudia, ktorí chodia na zastupiteľstva a hlasujú, ale majú to byť ľudia, ktorí sa majú aktívne zapájať do života svojich komunít, z ktorých vlastne vznikli. Takže poprosím niekoho z vás, ak môžete tiež povedať pár slov. Ďakujem, Sanička. Zvládneme ešte posledný príhovor. Tak ideme na to, skúsim byť teda rýchly, lebo už toho bolo dosť. Skutočne dnešný deň sídliska je výnimočný práve tou krásnou oslavou 30. narodenín našej školy. Pri tejto príležitosti, aha, to je ešte tajné, každopádne, ja túto našu školu volám srdce sídliska. A naša škola zohráva spolu s okom absolútne nenahraditeľnú pozíciu komunity, komunitného centra. A tak ako každý rok mi nezostáva nič iné, len opäť poďakovať všetkým, ktorí sa spolu podieľajú na tomto. Sanke, Ivetke Rybárovej, Zuzke, pani riaditeľke Tomčíkovej. A som rád, že môžem byť účastný a ja takéhoto úžasného a tvorivého tímu. Som veľmi šťastný, že za posledné 4 roky sa nám podarilo veľa neuveriteľných vecí práve na základnej škole, pretože ona okrem iného nahrádza aj športový stánok vo Zvolene do veľmi významnej miery. Vychovávame našich hokejistov, máme multifunkčnú halu a máme krásny 300-metrový bežecký oval, ktorým sa môžeme popíšiť. Všetko toto sa nám podarilo v spolupráci s úžasnou pani riaditeľkou Tomčíkovou. Okrem toho, že sme dali dokopy po rokoch kuchyňu, kanalizáciu, parkovacie plochy a tak ďalej, myslím si, že naše detičky si zaslúžia vyrastať v krásnom a čistom prostredí, ale najmä si zaslúžia mať takých učiteľov, ako my na deviatke máme, lebo či chceme, či nie, v tejto veľmi rýchlej dobe sa reálne stávajú druhými rodičmi našich detí. A není iná vizitka ako to, že aj po 30 rokoch našich detí stále pribúda. A stále sme úspešní nielen na športových súťažiach, ale aj matematických, aj recitátorských, aj na všetkých ostatných. Obrovské ďakujem, skláňam sa pred pani riaditeľkou, pred celým pedagogickým zborom a našej krásnej škole. Želám do budúcnosti, nech sa aj darí tak, ako doposiaľ, nech ju navštevujú takéto krásne, múdre deti, nech má takýchto dobrých učiteľov
a nech prekvitá tak, ako doposiaľ. Všetkým vám želám krásny deň a všetko dobré. Ďakujeme pánovi poslancovi za krásne slova a naozaj použijem citáciu, že správne povedané, naša škola 9-ka je bijúce srdce tohoto sídliska, bijúce srdce, ktoré pumpuje energiu, nielen vedomosti a žiaľ, ako bolo povedané, dnešné školy nemajú už len vzdelávaciu úlohu, ale nahrádzajú veľakrát úlohu rodičov a pomáhajú vychovávať skvelých mladých ľudí. Takých ľudí, ktorí potom na našu výzvu, možno ste niektorí zaregistrovali, 2-3 dní dozadu som dala taký mierne zúfalý status na Facebook, že zúfale potrebujeme chlapov, ktorí nám ráno pomôžu rozložiť stany, rozložiť stoličky, rozložiť toto všetko, aby sme mohli ráno fungovať, lebo v občianskej iniciatíve sme viac dámy a naozaj niektorú robotu, to si pýta chlapskú ruku a chlapský rozum. A myslela som tak s obavami, že ak sa prihlásia dvaja alebo traja, že chvála Bohu aj za nich, že to nejak musíme zvládnuť, keď sme sa do toho pustili. Mrzíme, že nemôžete vidieť, čo sa dialo ráno od 7:00 u nás v priestoroch oka a školy. Prišli vojaci, ktorí sa zúčastnili, keď boli testovania, covid testovania. Prišli ľudia, ktorí nám pomáhali, Dodo, Mišo, ktorí nám pomáhali, zapájali sa do iných aktivít. Prišli naši poslanci, prišli naprosto chlapi, bolo tam chlapov ako, ja neviem, naprosto na armáde, že krásne to bolo a ďaká vám, dobrovoľníkom, sme toto všetko zvládli. Ďakujem vám krásne za pomoc, za podporu, skláňam sa pred vami. Bez vás by to nebolo ono a o tom je komunitné organizovanie, o tom je, že keď sa všetci priložia ruku dielu, ešte využijem na mikroprihovor riaditeľa Centra komunitného organizovania. Maroš, poď sa aspoň len pozdraviť. Podľa mňa mi tlieskate, aby som už nič nehovoril. Ale ja teda iba zopakujem naozaj za Centrum komunitného organizovania sa chcem v prvom rade poďakovať mojim kolegyňam, pretože bez nich by tu nebolo ani OKO, ani občianska iniciatíva. Ja som ten, ktorý v pondelok im vždycky sa snaží trošku dať tej radosti, pretože tieto posledné dni boli naozaj náročné. Ale nedokázali by sme to bez podpory mesta, bez inovatívnej vedúcej školského odboru školstva, bez vás, páni poslanci. A samozrejme bez školy, ktorá oslovuje 30 rokov a my sme veľmi radi, že spolu naozaj robíme aktivity nielen v OKU, ale aj vo vašej škole a že ste naozaj moderná, inovatívna škola, ktorá si zaslúži dobré oslavy, pekné oslavy a takýto nádherný deň. Takže vďaka, bavte sa a majte krásny deň sídliska. Ďakujem vám krásne všetkým za pekné slova, pekné želania a prihovor asi už bolo dosť, myslím si aj viac možno, než ste čakali. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz všetkým. Užite si dneska krásny deň a už si aj my, organizačný tým, môžeme sadnúť na chvíľku a pozrieť krásny program, ktorý pripravili pre nás všetkých žiaci našej školy. Užite si to a ďakujem krásne, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem, že ste sa stali súčasťou Dňa sídliska. Užite si krásne počasie a dnešný krásny deň a ešte raz našej 9-ke, našej škole. Všetko najlepšie. Živeli!